Viem, že treba pravidelne vetrať, viem. Ale to zase budú náklady na energie. Môžu mi použité materiály ušetriť náklady na energie aj pri pravidelnom vetraní? O tom sa porozprávame s inžinierom Milanom Pálkom z katedry konštrukcií pozemných stavieb STU v Bratislave. Dám vám prvú otázku, ktorá podľa mňa nebude úplne najpresnejšia a najideálnejšia pre vás, ale ja to risknem. Skúste. Ako dlho mám vetrať, aby som mal vo vnútri čistý vzduch, ale aby mi dom nevychladol? Ideálne je vetrať presne toľko, aby bol čistý vzduch. Aj som čakal, že mi poviete pol hodinka, hoďka akurát. Vetranie je veľmi dôležité. Samozrejme musíme dať pozor na to, aby sme nevetrali toľko, aby sa nám dom nevychládol príliš. V súčasnosti túto problematiku rieši zabudovanie rekuperácie. Veľakrát sa samozrejme na Slovensku stretávame s tým, že rekuperácia ako taká nie je osadená, takže v podstate iné nám nezostáva len vetrať prirodzene. Ale v tomto prípade je potom veľmi dôležitý materiál. Čím dlhšie chcem ako keby vetrať, tak potrebujem materiál, ktorý má lepšie akumulačné vlastnosti, tak aby sa nám počas vetrania práve ten priestor budovy nevychladil príliš. A rozumiem tomu správne, že materiál, z ktorého ja si postavím svoj dom, je dôležitý na to, aby mi udržal teplotu? Je to veľmi dôležité. V podstate túto vlastnosť materiálu definuje tepelná kapacita materiálu. A už som si myslel, že sa k cudziemu slovu aj nedostaneme. Takže dostali sme sa. Tepelná kapacita pre tieto materiály je teda veľmi dôležitá a konkrétne v tomto prípade napríklad tehla má veľmi dobrú tepelnú kapacitu. Ale ja som počul aj o dreve, že teda keď už použijem to slovo, že má dobrú tepelnú kapacitu, znamená, vysvetlím to, čo som ja počul, že ono vlastne nikdy nie je chladné, že nevychladne, že tak dobre drží teplo. To bola veľmi dobrá pripomienka. Samozrejme aj drevo má dobrú tepelnú kapacitu, ale celkovo vlastnosť materiálu udržať a odozdávať do priestoru to teplo, ktoré naakumulovalo, ešte je potrebná jedna vlastnosť a to je vodivosť materiálu. A v tomto prípade v kontexte tepelná kapacita, vodivosť je drevo troška horšie. To znamená, dokáže jemne horšie odozdávať tú teplotu práve do priestoru po ukončení vetrania. A opäť teda, že či som to dobre pochopil, ten materiál musí nasať, aby potom postupne sálal do toho priestoru? Presne tak. Ten materiál je ideálne, aby fungoval ako dobrá baterka. Na jednej strane sa dokázal veľmi rýchlo nabiť, to je tá vodivosť v porovnaní s baterky. A samozrejme musí tú teplotu ako keby relatívne veľmi dlho udržať. A to je práve tá teplná kapacita zase. Takže tehla je dobrý materiál. Je to taká klasika. Je. Mám ešte jednu otázku, ktorá ma zaujíma. Hovoríme o tom, ako uchovávať teplo. Lenže my aj klímujeme. Potrebujeme uchovávať rovnako aj chlad. Zase veľmi dobrá poznámka. V súčasnosti tým, že určitým spôsobom prebieha klimatická zmena, tak začíname ako keby pociťovať, že skôr potrebujeme ako keby vychladzovať priestory, ako kúriť. Vidno to napríklad aj na zimách, že sú mierne slabšie zimy a troška intenzívnejšie teplá. Práve pri tom vychladzovaní zase veľmi dôležitú úlohu zohráva práve samotná akumulácia tepla, respektíve v tomto prípade chladu. A funguje to paradoxne tak, že v tomto prípade napríklad v letnom období tam už nie je dôležitá otázka, ako keby, že či môžem určitý čas len vetrať, ale v takomto prípade napríklad v noci môžem vetrať povedzme celú noc. Keď sú noci chladnejšie, tým pádom si dokážem ako keby vychladiť jadro budovy a cez deň, pokiaľ mám napríklad zatienené okná, tak chlad mi krásne vydrží celý deň a nepotrebujem napríklad využívať príliš veľa klímu, alebo v niektorých prípadoch vôbec nepotrebujem využívať klímu. Čo nám to robí s mikroklímou vo vnútri? No s mikroklímou nám to robí to v podstate, že tým pádom máme dobré pohodové teplotechnické vlastnosti. To znamená, že nepotrebujeme priestor chladiť. Ako vieme, v prípade chladenia napríklad prúdením chladným vzduchom, tak dochádza ako keby k ofúkovaniu tela, čo môže viesť napríklad k bolesti kĺbov a iným neduhom. Takže v súčasnosti vzhľadom na prebiehajúcu klimatickú zmenu nie je vždy úplne najdôležitejšie uchovávanie tepla, ale veľakrát je práve dôležité uchovávanie chladu.
v letnom období. A práve, povedzme, v južných častiach Slovenska je tento problém extrémne vypuklý. V podstate, keď si uvedomíte, na každom dome v zásade je nejaká klimatizácia, čo tiež nevyzerá úplne ideálne. Ale pokiaľ vieme stavbu postaviť z takéhoto napríklad materiálu, ktorý má výborné akumulačné vlastnosti, viem priestor v noci vychladiť a v rámci dňa nepotrebujem používať až tak príliš klímu, alebo v niektorých prípadoch nepotrebujem použiť vôbec. Ako je potom napríklad Amerika na tom, kde teda v drvivej väčšine sú drevostavby? Čiže toto je krásna ukážka toho, že v podstate pokiaľ je stavba ľahká, s nie úplne dokonalým akumulačným jadrom, tak v podstate z hľadiska chladenia musí tá prevádzka bežať stále. Čiže nedokáže tá stavba ako keby chlad alebo teplo naakumulovať. Takže dobrý materiál, ten, ktorý vie akumulovať, sa nám stará aj o dobrú ekonomiku? Áno, samozrejme. Vy, pokiaľ použijete takýto materiál, ktorý má dobré akumulačné vlastnosti, tak viete vychladzovanie riešiť napríklad v letnom období pri chladných nociach. To znamená, že vlastne v noci sa budova dokáže vychladiť a cez deň, pokiaľ samozrejme svieti slnko a máme správne navrhnuté okná so správnymi žalúziami, tak budova sa nám neprehreje. Ideálnym príkladom vypnutej klímy je napríklad auto. Pokiaľ v aute vypnete klímu, tak máte okamžite teplo. Opäť sme sa teda dostali k tomu, že tehla ako klasika, ako dobrý materiál nám slúži, aby sme v zime mali príjemne teplo a v lete príjemný chlad. Je to síce zjednodušené, ale je na tom strašne veľa pravdy. Pán Milan Pálko. Tehla vám aj v zime zabezpečí pocit teplúčkého bývania napriek tomu, že často vetráte. A to si nemusíte brať ani druhú hypotéku na to, aby ste zaplatili energie. No a v lete vám zasa mikroklíma zabezpečí oveľa chladnejšie počasie, ako je vonku v rozpálených uliciach. Ľudia už tisíce rokov používajú tehlu, lebo vedia, že sa im v takých domoch bývalo príjemnejšie. Takže, ak staviate dom, chcete, aby ste sa v ňom cítili dobre, príjemne a komfortne. A o to predsa ide.